O nie, už som tu zas. Už som zase v tejto prekladej uličke. Ale dobrý deň, dámy a pánové, vás vítam na mojom kanále znova v ďalšieho videa z hry 8 Exits. Tentokrát tu máme mod, kde sa stačí reálne dostať do osmičky a netreba do nekonečna tu behať. No zapol som to dosť neskoro, takže tento typek už tu okolo mňa prešiel, takže sa ideme kúknúť, či nie je nejaká anomália na ňom. Sakra, ja neviem. Ja som sa len chcel povedať, že nie je anomália. Čo no? No ja nevyzerá, že by nám bola nejaká anomália, tak ideme ďalej, dáme a pánové. Zákaz väčšina vyzerá v poriadku, šipky, dobre, správne poradie, dvere sú zapnuté, kamery sú vypnuté, oko vyzerá v poriadku, takže anomália nie je detekovaná. Pod mojím dohľadom. You need to go other way. Prečo mám ísť ďalej? Prečo? To sa mi nenačítala tá hra, alebo som nejaký naspidovaný. Neviem prečo. Mám ísť druhou cestou, ale dobre. Možno už sa mi tu načítala. Dobre, ideme tak ďalej. Tam je nástup ešte 0. Ja som myslel nástup ešte 9. Dobre, sme tu prvej miestnosti, zákaz väčšina vyzerá, že sedí, toto vyzerá, že sedí, plagáty vyzerá v pohode, dvere sú tiež v pohode, okolo vyzerá all right, nemáš škrabanie na chrbate, tie ventilácie sú taktiež all right, kamery vyzerajú vypnuto, svietiš na oranžovo a myslím, že teraz by to malo byť akurát. Čo tam bolo za anomáliu? Dobre, dneska mi to asi nepôjde tak, ako mi to išlo včera. Dobre, tak včera vyzerá v pohode, kamery sú vypnuté, dvere sú zavreté, plagáty vyzerajú v pohode, oči tiež, ukáž, nemáš niečo na chrbáte, ti ukáž, vyzerá v pohode, iPhone nemáš iný, dobre, nemáš, dvere vyzerajú v pohode, ventilácie taktiež, ukáž, svietíš na oranžovo, plagáty vyzerajú v P-O-R-I-A-D-K-U. V poriadku. Dobre, prvá stavka. Dobre, plagáty v pohode, typeček, nemáš zanec spojívok, nemáš škrabančík na chrbáte, nemáš, ventilácie sedia, plagáty sedia, kamera sú vypnuté, fajčenie dobre, sedí, šipka sedí, oko vyzerá tiež v poriadku a tu anomália není. Tu nebude anomália. Samozrejme, že tam nebola anomália. Dobre, šípka vyzerá v poriadku, kamery sú vypnuté, zákaz väčšina vyzerá, že sedí. Dobre, plagáty sedia, ventilácie sedia, typeček sedí. Vyzerá v poriadku. Dobre, svetlá vyzerá, že tiež sedia. Dvere otvorené nie sú. Kamery sú dobre, stále normálne. Dobre, tretia miestnosť, dobre. Ideme ďalej, svetla sedia, šipka sedí, no smoking plagát sedí, nejaké plagáty sedia, kamera je zapnutá, to je anomália, už keď je kamera zapnutá, tak to je anomália, dámy a pánovia. Som vyčerpaný normálne z rozprávania. Dobre, štyrka, dobre, štvrtá miestnosť, dobre, svieti. Dobre, kamery sú vypnuté, dvere sú zavreté, typeček nemá zanec spojívok, nemá škrabanec na chrbáte, nemá. Oko vyzerá, že sedí, zákaz no smoking plagát. Vyzerá dobre, v pohode. Plagáty sedia, to už som sa kúkal. Dobre, myslím, že tu anomália nie je. Tada. Nebola tam anomália, dámy a pánovia. Tak sa mi to páči, takáto rýchla hra. Ukáž, tak to vyzerá zajímavo. Dobre, typeček je nejaký pomalý. No nevadí, ventilácie sedia, plagáty sedia. Vlastne není anomália, čo? Tu nebude anomália. Dobre, v poriadku.
A tuto hru ani hackami nejak neovlivníte. Lebo ono sa to furt načítava ináč a ináč a ináč. To je neviem čo možnosti, aké tu môžete mať anomálie. Takže v tejto hre sa nedá hackovať ani podľa mňa. No dobre, môžete mi napísať znova, ako sa tešíte na prázdniny, aké máte známky. Dôvod, prečo som nevydával videa, bolo v minulom videi, ale kebyže ho nikto nevidel, tak si poviem aj tu. Proste škola, som lenivý. Proste škola, som lenivý. Ešte čo mi chýba? Už viem, som lenivý. No proste to sú dôvody, prečo nevydávam moc na tento kanál. Proste ja furt si poviem, áno, budem vydávať útorok, štvrtok. Áno, tak to bude stačiť. O týždeň neskôr si poviem, že ma to nebaví, idem spať. Dobre, 7 miestnosť, dámy a pánovia, už len 2 miestnosti. Ok, to tu vyzerá, že sedí, plagáty sedia, dvere nevydávajú sa divné zvuky. Vyzerá v pohode. Oko sedí, dobre, kamery nie sú zapnuté. Tu nebola anomália, prosím, že tam nebola anomália. Dobre, posledná miestnosť, dámy a pánovia. To bude také rýchle kolo, tak potom si môžeme dať ešte jedno kolo, kde pôjdeme s jedným nejakým random hráčom. Dobre, tak ukáž. Plagáty sedia, očko sedí, typeček nie je škrabnutý, kamery sú vypnuté, plagát tu sedí, tam je šipka, to sedí, plagáty ešte raz sedia, oko vyzerá, že sedí a my myslím, že sa dostaneme už na koniec. Ne, ono tam bola nejaká anomália, čo tam bolo? Môžete mi napísať do komentárov, lebo ja som tam nič nevidel, dámy a pánové. Tak znova, idem rýchlo. Plagáty sedia, dvere sedia, svietíš na oranžovo, áno, svietíš. A oko vyzerá, že sedí, nejsi škábnutý, nemáš za nic pojebok, máš mobil, jasné, že máš. Oko vyzerá, že sedí, no smoking, plagát tam je. Dobre, ideme ďalej. Táto hra mi pripomína taký meme, kde sa povie Let's go gambling! Presne takéto pocity máte z tejto hry. Proste tu gamblíte. No akože, ne s Robuxami, ani s reálnymi peniazmi. Gamblíte s vlastnými očami, lebo nikdy neviete, kde bude anomália, kde nebude anomália. Turn back to turn back. Nejdem tak o to. To není anomália. Bola to anomália, takže keď tam bude napísané turn back, tak to je anomália. Sakra! Dobre, svítiš na žluto, dobre, sedia plagáty, není tam turn back. Už máme o ďalšie anomálie, mimochodom ľudia. Ne, dobre, je to v pohode. Tu môžeme prejsť ďalej. Dobre, zase prvá miestnosť, takže keď tam na tej svietiacej kravine bude napísané otoč sa, tak sa otočíme, hej. Dobre, plagáty sedia, dvere sedia, kamery sú vypnuté, tu je to v pohode, ukáž. Typeček, nejsi škrabnutý, nejsi, máš mobil. On má krucifix mimochodom. To je anomália, dámy a pánové. Typeček má krucifix z dorsu a nemá mobil. Typek povedal, že náboženstvo je lepšie. Dobre, toto sedí, šipka sedí, je tam šipka, kamery sú vypnuté, to svetlo sedí, plagáty sedia, není tam turnback, oko sedí, dobre, anomália, dámy a pánovia. Ideme naspäť. To je anomália, čistá anomália. Myslím, že typek by mali ísť do nemocnice z toho škrabenca, ale dobre, nebudem ma súdiť. Svietiš na oranžovo, šipka sedí, no smoking tiež sedí. Dobre, to vyzerá v pohode, dvere v pohode, nejsi škrabnutý. Fú, táto hra je namáhavejšia, ak som si myslel, že... Proste si všetko musí... Čo tam bolo za anomáliu zase? Čo? Ja to budem práve 10 rokov s takýmto prístupom. Ja už som bol na 8, dámy a pánovia. Dobre, tuto sedí, turn back, to je anomália, dámy a pánovia. Dámy a páni, to je anomália.
Dobre. Už viem prečo. Ja nemám maximálne sústredenie sa. Mám. Dobre. V pohode. Plakajte sedia, dvere sedia. Typeček, zase máš krucifix? Čo si došiel z Dorsfestu nejakého? Nemáš krucifix v ruke? Dobre, to bola anomália, takže ideme ďalej. Vlastne anomália... To bola anomália. Chcel som povedať, že anomália v tomto videu ešte budete počuť veľakrát. Otočím sa a tam je anomália. Zase som povedal anomália. Zákaz fajčenia, dobrá šipka sedí. Toto sedí, to sedí, nemáš krucifix, nemáš krabanec, dvere sedia. Ventilácie sedia, kamery zapnuté nie sú, ďalšia ventka sedí, dobre. Myslím, že túto anomália nebola. Dobre, štvrtá miestnosť, už sa blížime. Táto hra je vlastne o vašej pozornosti, ak vám to ešte nedošlo, tým pomalejším z vás. No dobre, plagáty sedia, typeček sedí, je tam turnback, nie je tam turnback. Poškrabané nie si. Tu anomália není, oko sedí, dobre sedí oko, takže tu by anomália byť nemala. Čo tam bolo za anomáliu? Čo tam bolo za anomáliu, ľudia? Není anomália tá 0 náhodou? Hej, pane, nemáte tu farbu? Ja chcem prefarbiť tú 0 na 9. Na 9. Nie ste škrabnutí, samozrejme, že ste škrabnutí. Teraz moja reakcia na túto hru. Som unavený, mám svalobicu, včera som mal tréning. A nie taký ten, my sme boli na piesku. Ak Doorslav niekedy mal tréning na piesku, tak vie, že na piesku to boli asi 6-krát viac, keď dobeháte. Dobre, pani, idete z buď cirkve, alebo... Hovorí sa tomu cirkev, že? Buď idete z kostola, alebo idete z Dorsfestu nejakého. Druhé dvere, dámy a pánové. Prečo len dvere? Ja som sa zavyslil na Dors. A tam sú nejaké škrabančeky na zemi, to je anomália, nejaké nechtiky. Nejakej typečke, nejakej modelke si odlúpila nechtiky, také tie, tam je tieň. Takže anomália. Koľko je tu tých anomálií, ľudia? Koľko? To sme polovicu z nich ešte ani nevideli, takže tieto sme nevideli, proste my sme na ne ani nemuseli naraziť nikdy, vidíte? Dobre, telefon máš, krabnutý nejsi, dvere vyzeralo, že sedia, není tam turnback, není tam. Vyzerá to v pohode, takto, správne. Prosím, že tam nebola anomália, kamery nesvietili. Dobre. Prečo ráčkujem, keď viem R? Dobře. Šipka sedí, zákaz fajčenia tiež. Dobre, to je anomália. Nejaký typeček sa pozvracal na stenu. Nejaký vandal. Hoši. Dobre, ideme ďalej. To kebyže som nepozorný ako na písomkách, a to väčšinou som, tak by som si toho nemusel ani všimnúť, dámy a pánové. Kamery sú vypnuté, ukáž škrábnutý nie ste, pane, dvere sedia. Toto sedí. Tak keď už tu bude anomália, tak ja už neviem. Chňuch. Dobre. Zákaz fajčenia sedí, plagáty sedia. Sedí, typeček nemá krucifix. Škrabnutý nie je, kamery sú vypnuté, ventilácie sedia. Dvere nevydávajú divný zvuk, na zemi nič nie je a je tu anomália, dámy a pánové. Ešte, že som sa pozrel. 8. Tu som vtedy sklamal. Taký sklamem aj tu. No tak sklamem, neviem, čo s tým urobím. Ukončím video a nevidieť ďalšie 4 mesiace, haha. Ne. Až dobre, typeček je v pohode, iPhone 14 alebo koľkatka, neviem či je. Už je iPhone 16 mimochodom.
Dobre, dvere sedia, oko sedí. Dobre, to vyzerá, že sedí. Šipka tam vzadu sedí. Kamery sú vypnuté. Myslím, že toto vyzerá nejhorší. 3, 2, 1. Áno, dámy a pánovia. 8. exit. Svetlo na svetlo východ z tunela. Je to malý krok pre youtubera, ale veľký krok pre môjho Roblox panáčika. YOLO! Je to tam! Finally I made it to exit 8. Nejaká zrusenina, ne? Underground pass giveaway to been about for 50 rokov. Tu nikto teraz nebol, no? A person was found missing here. Neviem to prekladať, som lenivý. They were never found. Keď chcete, preložte si to, prosím. Dohral som to za 16 minút a 12 sekúnd. Jak bad ending. Však som zdrhol som, dokončil som to. Možno bude good ending, keď sa vrátim. Zda budete chcieť pokračovanie z tejto série 8 Exit, dajte mi vedieť, ja vám natočím pokračovanie, možno nájdeme good ending, keď sme našli bad ending. Don't overlook any else. Ale ja nechcem to hrať znova, chcem ísť... Dajte ma do lobby, prosím. 8 Exits. Dobre, sme tu. Máme, že bad ending. Bad ending. To bolo vlastne o niečom, že tam nejakí ľudia zostali. Nejaké duše. Asi, ja neviem. A proste nikdy tých ľudí nenašli. Že 50 rokov tam boli zabudnutí. Aj keď takto to nefunguje, v tej hre nebol príbeh. Páči sa mi, že táto hra si proste neukradla od slova do slova. Vymysleli si tam aj vlastný ending. A to sa mi páči, lebo tam je len, že good ending a bad ending. To vlastne to sú tie dve endingy, ktoré sa dajú nájsť. Podľa mňa, skúsim ešte nejak popremýšľať v mojej mozgovni, ako dostať good ending a ako dostať secret ending. Secret ending, keď niekto tú hru hral, tak mi kľudne napíšte, jak sa toto tu robí a my sa vidíme na budúce. Good, bye, prajem pekný víkend.